S požiadavkou vybudovať chodník na Nedožerskej ceste vedúci popri štátnej ceste 1/9 smerom na Martin prišli obyvatelia tejto lokality. Mesto im vyhovelo a vybudovanie chodníka sa dostalo do investičných zámerov mesta. Súčasťou vypracovanej projektovej dokumentácie bola i požiadavka Slovenskej správy ciest na vybudovanie dažďovej kanalizácie, ktorá rieši odkanalizovanie štátnej cesty. V stavebnom konaní následne sme mali požiadavky zo strany obyvateľov, ktorí sú jednak dotknutí touto stavbou, ale jednak, ktorí boli aj účastníkmi konania, a ktorí požadujú dobudovanie okrem dažďovej kanalizácie aj splaškovú kanalizáciu. Ide o dôležitú, ale zároveň aj náročnú požiadavku. Vyžaduje si prepracovanie projektovej dokumentácie, pričom je dôležité nájsť vhodné riešenie trasovania jednotnej kanalizácie. Aby sa nám nestalo, že obidve kanalizácie nám križujú existujúce siete, ktoré tu sú, či už vysoké napätie a podobne. Projekt musí zohľadniť aj zložitý terén danej lokality. Musíme sa vysporiadať s veľkými sklonmi, s blízkosťou k štátnej komunikácie, s terénom, ktorý je pod úrovňou a s množstvom ďalších faktorov, ktoré zasahujú a budú zasahovať do tejto pozmenenej projektovej dokumentácie. Podľa pôvodného projektu mala stavba stať 232 000 eur. Zapracovaním požiadaviek sa táto suma zmení. Známy nie je ani presný termín realizácie stavby chodníka. Závisieť bude od doby zapracovania zmien do projektovej dokumentácie. Naozaj tá projektová časť je vždy tá najzdlhavejšia. Obyvatelia častokrát nevidia, že čo sa pripravuje, ako má dielo vyzerať, ako má byť v tomto prípade trasované. A potom samotná realizácia už prebehne pomerne rýchlo. Súčasťou projektu vybudovania chodníka na Nedožerskej ceste sú aj stavebné práce na blízkom podchode. Mala by sa vymeniť rampa pre kočíky aj strešná konštrukcia.